dneska robíme challenge. Ak vypijete liter Sprite tu na šupu, tak máte 50 €. Tento liter na šupu, ak dáte na niekto. Sprite. Za kilo plus kilo na automaty. 100 € teraz za 100 €. Skús. Jak dáte aspoň polku, tak mám na 20. 20 vám dám. Polku, ak dáte, tak 20 a celý za 100. Berem kreatín, treba. No poď. Poď za 100, poď, pí, za 100 ideš. Čo máš? Poď. Poď ma na maty, brácho. To máš 1000 istú. Poď. Píče. Mi to nejako píše. 1000 tutovka. Poď. To máte najlepšie 100 €. To už má. Poď kúpiť celý kartón teraz na benzínku. Čo? Ty si kokot! Musel som si odrknúť, ty kokot. Slušné. Tak daj druhú fľašu. 20 doma, no. Musíme dať 20.